Ako trávite 1.1., čiže deň po Silvestri? Budem oddychovať v posteli. Čiže budete po bujarých oslavách? Nie. Papučovo doma. Aj na toho Silvestra nechodíte niekde von? Nie, ja som najradšej doma, lebo to je jediné obdobie, kedy môžeme oddychovať. A trávite teda Silvester s rodinou alebo s priateľmi? S rodinou. Ako vyzerá tvoj deň 1.1., čiže po Silvestri? Ako kedy? Máš nejaké oslavy napríklad na Silvestra? Nie, iba nový rok oslavujeme. A ako ho oslavujete? Buď sme doma, alebo niekde na návšteve. Ohňostroj, tak. A chodíš napríklad niekde von s kamarátmi, alebo si s rodinou? Väčšinou s rodinou. A 1.1. Dobre vyspatá. Neoslavujete nejako Silvestra? Nie, nie. Ani vaši blízky? A tak ja neviem, viete, ako ja, keď sme sami s manželom, on si ide lahnúť a ja sa trocha dívam na televízor a vadí mi tá streľba kvôli zvieratám, najmä tuto v horách, no, že sú nespokojné. A inak, tak kedysi dávno, keď sme boli mladší, tak to akože na Silvestra sme šli na zábavu. Ale teraz ráno stanem a robím si svoje tak ďalej ako každý deň. Čiže nevnímate, že je to nejaký iný deň? A tak je to sviatočný deň, je to iné ako každý iný, ale svoje povinnosti si musím splniť okolo hydiny a okolo kadečoho, takže, ale určite je to krajšie, no. Ako vyzeráte 1.1. po Silvestri? Oslavujete nejako bujaro? Už nie. A za mladý? No, trošku živšie to bolo. Aj bolo nejaké také stavy, že vám bolo nevoľno a podobne? Občas. Na aký nový rok napríklad tak spomínate, že niečo, čo za vám tak vrilo do pamäti? Neviem si teraz spomenúť rýchle. Ako trávite deň po Silvestri, čiže 1.1.? No, to ideme po vinšovačke. Chodili sme k maminke do Lučenca, tam už ich nemám, tak pôjdeme k svokre, po rodine a tak, aby sme sa navštívili. Zaželali nový rok a tak. Aj slávite nejako toho Silvestra, že chodíte napríklad niekde bujaro oslavovať? A ani nie, chodíme na chatu, máme svoju vlastnú chatu, tak chodíme na chatu, tak tam väčšinou sa stretneme, akože švagor príde so sestrou a prídu deti a tak, tak tradične. Ako trávite 1.1. vlastne po Silvestri? Ako každý deň. Ja som nie za bujare oslavy, ani nechodím na tie oslavy doma. Nie je to pre vás niečím výnimočný deň, ten 1.1., že je to ten prvý deň v tom roku? Je výnimočný tým, že som o rok staršia. Ako vyzeráte vy a váš deň 1.1., čiže deň po Silvestri? No, tak človek sa robí predsavzatie na celý rok a už potom to pomaly sleduje, že teraz sa pripravujem na vyhodnotenie, že ako to prebehol tento rok a tak. Aj za mladosti ste mali nejaké bujaré večierky, napríklad na Silvestre? Nie. To sme sem tam na chate, keď sme boli ešte ako slobodní, ale to už bolo dávno. Aj si na to spomínate, ako potom vyzeral ten váš deň 1.1., čiže po tej oslave? Normálne to bolo všetko v norme zase. Takže nemal som s tým nikdy problémy. Ako prežívate, alebo ako vyzeráte 1.1., čiže deň po Silvestri? No tak ako je 24. alebo hoci ktorý iný deň. Není to nejaký špeciálny deň pre vás? Nie. Je. To nie zase by som zle povedala. Je to pre mňa špeciálny. Celkové Vianoce sú pre mňa veľmi špeciálny deň. Jednoducho človek to prežíva. Tak také si spomína stále akože minulosť a tak. Je to taký, no krásny deň je to vlastne. Večer a potom už 1. Je už nový zase začiatok. Čiže vnímate to ako iný deň, ten prvý deň v roku? Áno, ako nový začiatok zase. Viete, ono skutočne je to tak, že koniec roka. Vám to všetko prebehne, čo sa stalo za celý rok a teraz ideme už do nového. Ako tráviš deň po Silvestri, čiže 1.1.? Tak som doma, potom idem ku starkej a tak. Aj chodíte nejako oslavovať Silvestra? No hej, chodíme tuto na námestie, pozeráme sa na ohňostroj, potom ideme ku starkej, na večerať sa taká rodina,
no, slávnosť a potom sme doma. Ako vyzerá váš deň 1.1., čiže po silvestrovských oslavách? Tak doma. Väčšinou doma, nechodím nikde. S rodinou. Aj musíte oddychovať po silvestri? Teraz nebudem oddychovať, ale skorej pracovne všetko. Využívam čas na robotu. Ale tak ja neoslavujem veľmi. A ste zažili nejaké bujaré oslavy na silvestra? Nie, nie veľmi. Ja som nie taký typ.